Takže čaute ľudia, dneska si zahráme po dlhé dobe Roblox a bude to Car Crasher. Takže, jak vidíte, ešte som kus farmil a bude aj druhý diel, takže sa pripravte na druhý diel a tu máme také autíčko, také Lambo, ako dlho som to nehral a som Slovak. A chceme takedy hovorím po česky i po slovensky. Myslíte si, že Slovensko vyhraje celú Euro? Ja si myslím, že nie. Lebo aby sme vyhrali, to je veľmi ťažké, takže pre nás je to veľmi ťažké, aby sme vyhrali. Takže tu beha tam 2 kilometre. Áno, dlho som netačil kvôli tomu, že som mal chorobu a takzvané kiahne. Takže a za 10 odberateľov sa odhalím a budem točiť furt video. Každý deň 2 videá. Takže môžete sa pripraviť, keď budem mať 10 odberateľov, tak sa odhalím a budem vydávať videá, čo o mne neviete, také, čo môžete zajsť so mnou zahrať. Hej, napríklad, keď budeme 50 odberateľov, tak môžeme ísť ako stream dajaký, alebo dajak tak. Môžeme ísť stream, lebo vidím, že sme teraz dosahli na 7 odberateľov. Takže som za vás veľmi vďačný, že takto ma doberáte. Aby som pokračoval v tvorbe ďalej. Potom mi napíšte do komentára, že jaký mám potom natočiť video. A to potom si takedy povieme o tom. No tak, poviem to nič do Lambo, neviem čo to je. Napíšte mi do komentárov, čo to je za auto. Opa, som si vystúpil. To je taký nubak. Takže áno, chodím na školu, chodím na maturitu. A tak sa ma pýtate, že prečo tak hovorím toto, lebo moji rodičia bývajú ďalej a nemôžem blieskať, lebo ja mám byt, ešte ho nemám veľmi tu vymaxovaný a hrám preto na mobilu. Takže tak no. Takže prepáčte, ale potom si takedy možno, že kúpim doma. To ešte takedy uvidím. Ale tak poďme tu rozbiť auto. Dáme to tak vidíte sami. Jak som začiatočník a žiadny mun, ani neviem, taký easy play, ani žiadny toto ma nedávajú mi odber, takže robím poctivo, oni tu majú zákaz, takže potom mi napíšte, čo chcete potom hrať do komentára, lebo neviem už, čo mám hrať, ani nič. Takže, lebo po takej dlhej dobe som mal okiahne, takže som nemohol nič rozprávať, ani nič, lebo by som bol tu ako idiot dement. A ja mám mladšieho bráchu. Teraz sa mojej maminke narodil. Takže
dajte pre ňoho like. Lebo keby sa tu nenarodil, by aj moja mamka by už zomrela. Takže áno, dajte like za ňo, že sa nám narodil, aby sme mali ho ďalšieho v rodine. Takže tak no. A napíšte do komentára, čo mám potom točiť. Áno, rozprávam tu jak dement, okolo toho. Ideme závod. Dám ready up. No, dúfam, že typkové nebudú veľmi silní. Ako chápeš. Ja sa bojím proti typom ísť. Takže tak no. A už budem natáčať 10 dobrateľov sa budem sa odhaľovať. Na videách ma nebude vidno, takže to sa môžem prepačiť. Lebo mám mobil, nemôžem jak vidno. A pri takých šortoch budete ma už môcť vidieť. Takže tak. Takže tak no. Dajte ready. Hej, dávaj typku. Na to ivnu. To je nuda. Mám si potom zahrať niečo iné. To až potom na ďalšie video. Takže dajte tu 10 lajkov, aby som dal ďalšie part 2 v tejto hre. Bola sa to Car Crasher. Zahrajte si to, fakt je to dobrá hra. Od začiatku je to kus také, že nebaví vás to a potom je to dobré. Ale potom máte rýchle auta. A najlepšie je to Road 2 ako miestnosti 2. Tu máte takýto odjazd, čo dole a tu pôjdete rýchlo. Hej, už 500 som išiel. A takže toto ma najviac baví. Mám nové auto. Kúkajte, jaké tu auto fajné. Kúkajte, ľudia. A chvíľu sa mi to spomne, počkajte. Tak. Tu je taký Porsche, ne? Napíšte mi to do komentárov, čo to je za auto, lebo ja fakt sa nevyhnám v autách. Aký to má odjazd? Je to 305 eur, tak neviem. Když tu je to pořádne. Do vody sme kusky šli. A to nám nezastaví proti svojmu. A to ešte ide. My ideme núkou. To si děláš prdel. Tak stadik se asi nedostanu. No. A tohle video bolo jen tak, aby ste rozumeli, že prečo som tak nenatáčal takú dobu. Áno, mal som ako ja výrazu smolkiahne. A to v dospelosti. A nebojte sa, tedy som mal ešte
Teraz mám 20 rokov, takže 20 rokov je to dobre, ne ešte. A nedostal som žiadnu toto, takže sa nemôžete o mňa veľmi bať. A takže inak som dal do shortskov, že za chvíľu budeme točiť video. A áno, jak som to sľúbil, natočíme takedy ešte spolu možno video, ale to neviem. Takže musím mať 10 odberateľov, aby som si aj s vami zahral takedy, alebo nejaký Brawl Stars takedy. Takže dajte like a odber, aby sme dosiahli 10 odberateľov, aby som sa konečne odhalil, ale aby ste ma nehejtili, že odhal sa. Hej. A tak ktorí youtuberi to tak berú, že nazberajú 100 000 alebo 200 a už sa hneď odhaluje. Ja som taký, že mi to je jedno, či sa odhalujem. Takže je to jedno, mne to je úplne jedno. Ja sa neodhalujem, či hej. Lebo ja som taký, že čo sa rád podpisuje a všetko toto dohromady, takže tak no. Tohle to je. No to mi veľmi nezničilo. Ok, berám späť. Zničilo mi to auto celé. Takže ja sa s vami budem lúčiť. Bude tu aj part 2, čo sa môžete na to tešiť. Takže čau.